Plán na dnes? 5 hradov a zámkov v okolí Banskej Bystrice a Zvolena. Jeden tu v Bebečku, 2 v Hronseku, 1 vo Zvolene a finálový v Mičinej. Ale je december, čiže tuto s pánom bicyklom hráme o čas a svetlo. Ak ma nezradí mráz alebo tma, tak to budú moje vlastné nohy. Niečo z toho určite pod so mnou pozrieť, či to dám. Prvý bod bude tento Barbakán ako strážca nášho mesta. V hrade sídlili najvyšší mestskí úradníci, richtár a zástupcovia cirkvi. Boli tam aj uložené najcennejšie mestské poklady. Väža plnila nielen strážnu funkciu, ale bola to tiež hodinová väža, pokladnica mesta a aj väznica. Vo zvonici zvonil od roku 1572 najväčší zvon v Uhorsku. A tu nad vstupnou bránou je pohyblivý banícky orloj, ktorý priamo pripomína banícku minulosť mesta aj celého regiónu. Ozaj pri každej zastávke vám poviem zo pár takýchto zaujímavostí. No a teraz sa presúvame smer Zvolen po hronseckej cyklotrase. Kaštiel v Hronseku je postavený v barokovom štýle a má 4 takéto nárožné vežičky. Pred kaštielom sa nachádza vyše 200-ročný dub a ďalej v záhrade sa nachádza aj vzácna vyše 200-ročná lipa, ktorá je 25 metrov vysoká. Každý rok sa vo vnútorných priestoroch koná slávnostný deň obce Hronsek a kaštiel je sprístupnený aj verejnosti. Vážnym bonusom je, že tuto cez ulicu sa nachádza hronsecký UNESCO drevený kostolík, ktorý určite stojí za návštevu, keď už budeš tu. No a keď je reč o bonusoch, na mojom Hero nájdeš podrobnejší opis tejto dnešnej trasy. Tam si k tomu povieme viac, pôjdeme spoločne s mapkou, ukážem ti nejaké bonusové zastávky, vrátane veľmi chutného medokyšu, tak si to čekni. Link je dole v popise a ďakujem ti, že aj takto podporuješ tento kanál. Teraz sa presúvam vyslovene, že o 3 bloky ďalej smerom Zvolen, kde sa nachádza Hronsecký vodný hrad. Vyslovene minútu od všetkých týchto tu cool vecí. Je tu toho dosť na meter štvorcový. Vážna dedina, vážna. Aha, tu je. Vodný hrad v Hronseku vznikol v 14. storočí, no a pôvodný hrad mal proti tureckým nájazdom vybudované opevnenie. Jeden z významných vlastníkov kaštieľa, Žigmund Géci, bol otec levočskej bielej pani Juliany Géciovej, ktorá bola popravená v Diöri za vlastizradu. Jedna z legend hovorí, že Juliana, zamilovaná do veliteľa nepriateľskej císarskej armády, ukradla opitému richtárovi kľúče od mestskej brány a z lásky zradila svoje mesto Levoču, v ktorom žila väčšiu časť svojho života. V hrade sa v súčasnosti konajú rôzne spoločenské akcie alebo divadlá, koncerty, čiže dá sa pozrieť aj dnu, len si to treba vyčíhať, kedy sa čo deje a je to fakt zaujímavé, sú tam krásne také nástenné malby a tie krby staroveké či stredoveké. A oni ti už k tomu povedia viac, dá sa objednať aj na takú komentovanú prehliadku, stojí to za to. Okidoki, tu sme vybavení, ďalšia zastávka Zvolen.
25 km je za mnou a za mnou sa aj nachádza Zvolenský zámok. Som rád, že sme došli na polcestu, 25 sem, 25 naspäť do Bystrice cez tú Myčinu. Počasie mohlo byť aj krajšie, slnečko by uľahodilo týmto dnešným záberom viacej, ale nevadí, patrí to k tomuto ročnému obdobiu. Všade sú tu tie stánky, adventné vence, vonia tu klobása, punč, hrajú tu koledy. Má to niečo do seba. No a poďme si k tomuto fešákovi niečo viac povedať. Zámok často navštevoval aj král Matej Korvín so svojou manželkou Beatrix, ktorá už neskôr ako vdova využívala zámok ako sídlo. Pre jeho historické a umelecké architektonické hodnoty bol v minulosti vyhlásený za národnú kultúrnu pamiatku. Dnes sa v ňom nachádza Slovenská národná galéria, ktorá tu vystavuje svoje expozície. Na druhú polku dnešnej cesty sa veľmi teším, lebo je to do kopca, takže sa konečne trošku zahriem. A čo som si želal, to som aj dostal. Celý čas sa škrábem hore. Ale nie je mi zima. Tak sme tu, 5. finálna zastávka. Dolnomyčinský hrad, kaštiel, zámok. Vieš, aký je v tom rozdiel? Ja veľmi nie, vyzerá to ako všetky tri dokopy. Ale je to cool. No, prístupová cesta je zavretá. Smúla. Pôvodne gotický hrádok, prestavaný v 16. storočí, má také renesančné prvky, ako je lóžia a dnuka je aj veľký krb. Kaštiel je opustený, očividne, ale je v súkromných rukách na súkromnom pozemku, takže im sem nelezte. Aspoň teda takto a ja sa idem vrátiť naspäť na štart, či do cieľa, naspäť do Bystrice. Naspäť tam, kde to celé začalo, v centre Bystrice. Cez to padla hmla a ja som dostal, alebo som si vyslúžil jeden stýčený prostredník a jedno vytrúbenie. Takže výborne, všetko je v poriadku. Otázka na záver znie, ktorý z týchto hradov a zámkov by si vybral alebo vybrala ty na výlet. Ja si myslím, že všetky sú krásne, ale najviac taký mystický, hlavne v tomto hmlistom počasí, bol ten myčinský, malo to taký black metal atmosféru. Black metal! Ak chceš, aby sa toto video zobrazilo presne takým istým ľuďom ako si ty, daj mu jeden like, alebo si zober odber a už ti nikdy nič v budúcnosti neujde. Vidíme sa v ďalšom alebo predošlom videu. Čau!